A ďalej už o udalostiach z domova. Naša prvá obrazová informácia je tento raz z Bratislavy, kde sa dnes zišli slovenskí architekti, aby spoločne hľadali cesty a riešenia pri prekonávaní bariér medzi architektúrou a ďalšími zložkami investičného procesu v podmienkach prestavby hospodárskeho mechanizmu. Ako sa vám páči súčasná architektúra? Súčasná architektúra, myslím si, že je málo napadita. Tak si ľudia niekde musia bývať, to je... Tomu rozumiem, ale prečo zrovna takéto podmienky vytvárať? Ste sa spýtali pravého, ja som architekt. Naša súčasná architektúra je aj dobrá, aj zlá. Vyzerá celkom dobre všetko. Sídliska, ako sa vám páčie? No, ktoré sú upravené, sa mi veľmi páčia. Ktoré sú není upravené, tak tie ešte treba upraviť, ale mali by sa ľudia snažiť všade, každý. V Slovenskej socialistickej republike pribudli za posledných 5 rokov viaceré pekné objekty. Pravda, naše mestá a sídla netvoria iba ojedinelé, aj keď pôsobivé a moderne riešené budovy. Nás všetkých sa dotýka najmä bytová výstavba. A tu ešte architekti, ale aj stavbári zostávajú veľa dlžní. Práve problém kvalitného obytného prostredia bol hlavnou témou 6. zjazdu Zväzu slovenských architektov, ktorý sa dnes začal v dome revolučného odborového hnutia v Bratislave. Na rokovaní sa zúčastnila delegácia Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska a vlády Slovenskej socialistickej republiky, ktorú viedol súdruh Milan Rusňák. 166 delegátov zastupujúcich 1771 členov zväzu a hostia si vypočuli predpoludním správu o činnosti za uplynulých 5 rokov a o ďalších úlohách. Predniesol ju jej predseda inžinier-architekt Dušan Boháč. Uviedol, že sa spoločným úsilím podarilo dosiahnuť v oblasti bývania niektoré dielčie zlepšenia, ale zásadný kvalitatívny zlom nenastal. Zdôraznil, že v urbanizme aj v architektúre nie je takej profesionálnej oblasti, v ktorej by sme sa mohli uspokojiť s dosiahnutou úrovňou. Rozhodujúci zápas o zlepšenie sa musí odohrať v rozvoji sídiel a bývania. Zhodou okolností je to práve ten úsek tvorby, ktorého výsledky sa dotýkajú každého človeka bez ohľadu na vekovú kategóriu, pracovné zaradenie či iné hľadiská. Povedal, že práve preto reaguje verejnosť na každý počin v tomto smere citlivo a spontánne.